Skandar alebo Charlie a továreň na čokoládu? Charlie a továreň na čokoládu. Charlie a továreň na čokoládu alebo Malý princ? Malý princ. Malý princ alebo Posledný jednorožec? Posledný jednorožec. Posledný jednorožec alebo Artemis Fowl? Posledný jednorožec. Posledný jednorožec alebo Tigri Tým? Posledný jednorožec. Posledný jednorožec alebo Traja pátrači? Posledný jednorožec. Posledný jednorožec alebo Zošidlo? Posledný jednorožec. Posledný jednorožec alebo Percy Jackson? Posledný jednorožec. Posledný jednorožec alebo Eragon? No, to je ťažké. Eragon. Eragon alebo Kroniky Narnie? Kroniky Narnie. Kroniky Narnie alebo Harry Potter? Harry Potter. Harry Potter alebo Temné hmoty? Harry Potter. Harry Potter alebo Nerozprávky? Šachmat.